Čaute všetci. Prečítajte si môj najnovší článok na blogu, ako byť prvý na internete na lokálne výrazy v vašom meste, ako je napríklad Zelot Bratislava alebo Krčma Košice. V blogu rozberám viaceré metódy a postupy, ktoré zaručene pomôžu. Taktiež vám prinášam viaceré tipy na vylepšenie vášho webu. Mám tam minimum teórie a veľa praktických príkladov. Moje meno je Tomáš Kolňa, pýta sa o prácu ako konzultant.